Do Jasova sme prišli do charitného domova, ale to bolo vlastne také politické väzenie, lebo bol tam zmocnenec. Často sme mali návštevu eštebe, volali nás na výsluchy, odviedli nám kňazov do väzenia, duchovných otcov, čo sme tam boli, že bolo také náročné aj na psychiku. A pracovné zadelenie bolo brigadnícke, by som povedala. Pár sestier bolo ako v pracovnom pomere, ostatné brigadnícky sme pracovali. V Jasove, keď sme my tam došli, bolo na 350, asi tak 300 obyvateľov, sestierakov. Boli tam 11 rehole, z 11 rehol ako sestry, plus jezuita, čiže duchovný otec bol jezuita, tak 12.